Žeme nové kódy v SpongeBob Tower Defense, nové triky, tipy, ako hrať SpongeBob Tower Defense. A nebudeme zdržiavať, rovno si ukážeme kód. Nový kód je update 10 jaj. Vidíte, že mám ho redeemnutý, takže poďte do SpongeBob, potrebujete mať level 10 a ekvipnite si tento kód. A tak, no ja zatiaľ pôjdem hrať a tak. Takže ľudia, najlepšia vec SpongeBob Tower Defense sú 5 hráčov, hej. Takže samozrejme chcete mať čo najlepších hráčov. To by nechcel povedať. Ale zase to nevydarí. A mám na to tip. Keď ste normálni hráči, nemáte žiadne robuxy, tak doporúčal by som vám hrať raidy. Raidy sú dobré v tom, že vám dajú za jednu odohratú hru s double expami, double gemami, 1000 coinov a 1000 expov. Keď dáte 5 hier, máte na 50 summon. Neopláti sa otvárať ten boost summon, z toho nič nepadá. No, padá, ale nič dobré. Radšej by som vám doporúčal otvárať normálne a dúfať, že niečo dobre bude v tom. A keď nie, nič sa nedieje, v tomto videu si dáme aj súťaž o mytika. Neviem akého, ale dáme si súťaž. Ale tú súťaž dáme až na konci videa. V SpongeBob bol teraz nový update, ktorý pridal nového secreta, nového mytika. Ten mytik sa volá Richard. A ten secret, neviem. Ale dá sa to iba otvoriť z čestiek. A čestky sa získavajú práve za ten kód, čo sme si ukázali na začiatku. Samozrejme, keď ma chcete podporiť v mojej tvorbe, bol by som veľmi rád, keby ste dali like, odber. Nič vás to nestojí, mne to pomôže. A keď ste začiatočník, robte to, čo som povedal a držím vám palce, ať budete čoraz lepší. A možno i vyhráte túto súťaž, čo dneska vyhlásime, o jakého hráča sa bude jednať. Možno, že sa bude jednať o mytika, možno, že sa bude jednať o secreta. To neviem. Ale malo by to byť mytik. Možno dvaja. Ale keď máte nejakých dobrých hráčov, tak by som vám neodporúčal ich meniť, keď vám takto iný nedá hráčov nejakých lepších, ako máte toho. Ale samozrejme, keď máte napríklad Krusty Krab, tak to vám dá napríklad mytika, tak samozrejme, že to zoberete, hej. Nehovorím nič. Ale
Ale tak no. Viem, dlho som netočil, ale teraz sa vraciam späť po trošku dlhšej prestávočke. A chcel by som točiť pravidelne videá. Keby ste mi chceli pomôcť, tak toto video môžete poslať svojmu kamošovi. A ten kamoš by mohol dať odber, zdieľať to ďalšiemu kamošovi a tak dokola. Vlastne sme si teraz povedali k tomu úplne všetko. Povedali sme si aj nový kód. A ja sám dúfam, že sa vám toto video páčilo. A aby som nezabudol, ten mytici, o ktorých budeme robiť súťaž, bude Pihnut Larry, alebo jak to, a Made Man. Kto chce, napíšte do komentárov svoj nickname v Robloxe a budete automaticky zapojení do súťaže. Súťaž vybere koleso šťastia. Ja sa s vami lúčim a majte sa.